Príjemný podvečer, vítajte pri ďalšej 7. časti live streamu s názvom Právo s Patrikom. Moje meno je Patrik Ozimanič, som advokátom v Bratislave a tento live stream je určitou formou právneho vzdelávania v rôznych právnych témach zo života. Dnešnou témou bude výživné, a to konkrétne 4. časť, s tým, že vlastne touto 4. časťou ukončíme sériu výživného. Pokiaľ by ste mali záujem si pozrieť ostatné časti, link nájdete v popise tohto videa. Na úvod teda ešte poviem, že pokiaľ máte akúkoľvek otázku, tak mi ju neváhajte napísať do komentára alebo do správy. Môžeme ju v priebehu tohto videa zodpovedať. Pokiaľ ide teda o dnešnú tému výživného, dnes sa budeme venovať tomu, aké druhy výživného poznáme. Pôjde o poslednú časť. V prvej časti sme sa venovali tomu, čo je vlastne výživné, kedy vzniká, kedy zaniká, aká je jeho podstata a účel. V druhej časti sme sa venovali tomu, akým spôsobom je možné žiadať o zvýšenie, zníženie a zmenu výživného, prípadne o jeho zrušenie. V tretej časti sme sa venovali tomu, akým spôsobom sa výživné dá vymáhať. No a v tejto dnešnej poslednej časti zo série výživného sa budeme venovať tomu, aké druhy výživného existujú. V tých predošlých 3 častiach sme sa venovali tomu, venovali sme sa výživnému na deti, teda vlastne výživnému zo strany rodičov voči deťom, čiže v dnešnej časti sa mu venovať nebudeme. Čiže okrem tohto výživného existujú ešte ďalšie druhy výživného. A teda poďme už rovno k veci. Ďalším druhom výživného je vlastne opačné výživné, čiže vlastne výživné deti voči rodičom. Ďalej poznáme výživné medzi ostatnými príbuznými, potom výživné manželské, teda medzi manželmi. Potom poznáme špeciálne druhy výživného, ktoré sa nenazývajú výživné, ale príspevok, a je to príspevok na vlastne úhradu nákladov rozvedenému manželovi. A potom poznáme ešte príspevok na úhradu nákladov na výživu a nákladov spojených s tehotenstvom a pôrodom nevydatej matke. Poďme teda k výživnému detí voči rodičom. Podstata tohto výživného spočíva v tom, že pokiaľ sú deti schopné sami sa živiť, to je prvá podmienka, tak v takom prípade majú tieto deti povinnosť vyživovať svojich rodičov, pokiaľ toto výživné potrebujú. Čiže to je druhá podmienka pri výživnom detí voči rodičom. Ďalej platí tiež pravidlo alebo podmienka, že pokiaľ dieťa, ktoré by malo mať eventuálne povinnosť voči svojmu rodičovi, pokiaľ ono samo má ešte vyživovaciu povinnosť voči svojim deťom, tak v takom prípade takáto vyživovacia povinnosť voči svojim deťom má prednosť pred výživným voči rodičom. Pokiaľ je tých detí viac, teda pokiaľ vy ako dieťa máte súrodencov a teda váš rodič by potreboval výživné, tak toto výživné vlastne sa pomerne rozdeľuje podľa toho, aké má každé dieťa možnosti, schopnosti a majetkové pomery. Zároveň tiež platí, že výživné nemusí rodič žiadať od všetkých svojich detí, môže žiadať iba od jedného, avšak v takom prípade tiež nemôže žiadať to, aby to dieťa pokrylo výživné aj za ostatné deti. Môže žiadať iba to, aby to dieťa platilo vlastne podľa svojich možností, schopností a majetkových pomerov. Ak by sa stalo, že dieťa zaplatí výživné aj za ostatných súrodencov, tak vlastne môže uplatňovať ako tzv. Regresné právo, teda nejakú náhradu od tých ostatných súrodencov za to, že platil výživné aj za nich. Čiže podmienka na to, aby rodič mohol žiadať od svojho dieťaťa výživné, je, že dieťa nesmie mať vyživovaciu povinnosť voči svojim vlastným deťom, teda de facto napríklad voči vnúčatám. Ďalej musí byť splnená podmienka, že dieťa je schopné samo sa živiť, a teda, že rodič vlastne v podstate potrebuje to výživné. Ďalej nemá nárok na výživné, ako je to pri deťoch, teda na rovnakú životnú úroveň, ako má to dieťa, ale iba na tzv. Primeranú výživu, čiže na primerané výživné. Výšku samozrejme zákon neurčuje, tak ako aj pri ostatných typoch výživného alebo druhoch výživného, ktoré dnes budem spomínať. Vždy je to na úvahe sudcu a vždy je to na konkrétnych okolnostiach toho prípadu a toho, aké sú majetkové pomery a aké náklady vlastne potrebuje tá oprávnená osoba pokryť. Čiže pokiaľ teda rodič má záujem o výživné od svojho dieťaťa, mal by ho teda uplatniť. Pokiaľ sa teda nedohodnú dobrovoľne, tak v takom prípade to môže uplatniť aj na súde. Čiže podmienka je, dieťa musí byť schopné samo sa živiť a rodič potrebuje vlastne pre svoju výživu výživné a má nárok iba na tzv. Primerané výživné, čiže na primeranú výživu. Ďalej teda máme výživné medzi ostatnými príbuznými, čiže medzi predkami a potomkami. Platí pravidlo, že najskôr teda majú vyživovaciu povinnosť potomkovia a pokiaľ týchto nie, tak potom majú vyživovaciu povinnosť predkovia. S tým, že potom sa ešte aj uvažuje nad tým, alebo teda prihľadá sa na to, že na akej úrovni sú vlastne tí predkovia alebo potomkovia, čiže napríklad
vnúci majú prednosť pred tými právnukmi. Čiže pokiaľ existujú vnúci, tak potom tak oni majú povinnosť plniť to výživné, pokiaľ by vnúci neboli, tak potom právnuci a zase na tej opačnej strane je to takisto. Čiže najskôr sú to rodičia, alebo teda prarodičia a potom prarodičia, ak vôbec teda ešte by prichádzali do úvahy. Čiže toto je vlastne princíp výživného medzi príbuznými s tým rozdielom, že pokiaľ pri výživnom detí voči rodičom sme mali tzv. Primerané výživné a pokiaľ to potrebujú, tak v prípade výživného medzi príbuznými ide o výživné len v prípade, pokiaľ to nevyhnutne potrebujú. Čiže tam je ako keby zvýšená kvalita tej podmienky na to, že nestačí len to, že ten príbuzný potrebuje výživné, ale musí to nevyhnutne potrebovať k životu. Čiže toto výživné je trošku špecifickejšie s tým, že platí podobný princíp, že pokiaľ je teda tých oprávnených, alebo teda tých povinných osôb viac, tak vždy sa prihľada na to, že ktorá má aké majetkové pomery a možnosti, schopnosti a každá neplatí sa rovnaká suma, ale každý to platí podľa svojich možností, schopností a majetkových pomerov. Ďalší druh výživného je výživné medzi manželmi. Výživné medzi manželmi vychádza zo zásady, že manželia majú v zásade nárok na rovnakú výživu, na rovnakú životnú úroveň, ale v zásade na rovnakú. Nikto vám to nevysvetlí presne, je to vlastne takto definované v zákone. Kým deti majú právo podieľať sa na životnej úrovni rodičov, tak manželia majú právo podieľať sa zásadne na rovnakej životnej úrovni ako ten druhý manžel. S tým, že manžel má právo žiadať samozrejme výživné len počas trvania manželstva, s tým, že znovu túto výšku nikto neurčuje a prihliada sa vlastne na to, že kto sa stará o tú domácnosť. Napríklad pokiaľ manžel pracuje a zabezpečuje príjem do domácnosti a manželka sa stará o dieťa a nastáva by situácia, že manžel jej nechce dávať peniaze, či nehovorím teraz na chod domácnosti, ale možno aj na také bežné veci, ktoré ten druhý manžel potrebuje a tie peniaze si necháva pre seba a v úvodzovkách si ich užíva, kupuje si nejaké veci, chodí, ja neviem, niekam do kina, do reštaurácie a podobne, manželke to neumožní, tak v takom prípade by sa o tom dalo teoreticky uvažovať. Čiže v prípade manželov, pokiaľ teda manželke alebo manželovi je taká situácia, neplatí ten druhý manžel alebo nedáva ten druhý manžel peniaze, či už na chod domácnosti, alebo teda nazvem to tak možno hulvácky vreckové, tak v takom prípade môže teda manželka žiadať vlastne to, aby súd priznal to výživné, teda počas manželstva, aby teda mala nárok na výživné. Podobné ako manželské výživné je tzv. Príspevok na výživu rozvedeného manžela, alebo teda príspevok rozvedenému manželovi. Tam je potrebné splniť podmienku, že samozrejme ako z názvu vyplýva, musí ísť o manžela, ktorý už je teda rozvedený, čiže musí dôjsť k právoplatnému rozvodu manželstva, s tým, že následne ten manžel, pokiaľ nemá schopnosť samostatne sa živiť, to je podmienka, ktorá je tiež uvedená v zákone, čiže tu musí už byť splnená podmienka, že nie je schopný sám sa živiť, tak v takom prípade môže od svojho bývalého manžela žiadať výživné, alebo teda nie je to oficiálne výživné, nazýva sa to príspevok. Tento príspevok ale de facto plní funkciu výživného a môže ju vlastne žiadať až vtedy, keď sa najskôr pokúsia o dohodu. Pokiaľ sa pokúsia o dohodu a nedosiahne sa dohoda medzi manželmi o tom, aby teda ten príspevok bol plnený dobrovoľne, tak v takom prípade môže podať na súd návrh na určenie teda príspevku rozvedenému manželovi. Dokonca som čítal rozhodnutie súdu, ktoré hovorilo, že pokiaľ sa nepokúsili najskôr dohodnúť a neposlal ten manžel, ktorý by chcel tento príspevok druhému manželovi výzvu na to, aby dobrovoľne druhý manžel plnil tento príspevok a potom bez toho podal návrh na súd, tak súd tento návrh zamietol kvôli tomu, že nebola splnená podmienka, že najskôr sa teda mali dohodnúť. Je to pomerne prísne, ale tak treba si dať na to pozor. Ak by ste teda uvažovali nad takýmto výživným a teda takýmto príspevkom, tak pre istotu radšej pošlite najskôr nejakú predžalobnú výzvu alebo nejakú žiadosť, či už aspoň e-mailom, s tým, že aby ste mali potom pre súd dôkaz, že ste sa pokúsili dohodnúť. Čo sa týka tej dĺžky, samozrejme ten príspevok nie je neobmedzený a ten príspevok môže trvať maximálne 5 rokov s výnimkou, že súd môže výnimočne túto lehotu predĺžiť, ak sú dané objektívne dôvody alebo nejaké objektívne vlastne prekážky, ktoré bránia tomu manželovi, ktorý pýta ten príspevok, v tom, aby si zabezpečil príjem. Napríklad môže ísť o situáciu, kedy sa stará o dieťa, ktoré má nejaké vážne zdravotné postihnutie, prípadne sám je zdravotne znevýhodnený tak, že mu to znemožňuje napríklad pracovať. No a v takom prípade má nárok na takýto príspevok. Existuje tiež rozhodnutie súdu, ktoré hovorí
o tom, že napríklad rozvedená matka, ktorá vlastne sa stará o dieťa do 3 rokov, tak v takom prípade môže žiadať toto výživné, tento príspevok od svojho manžela. Či súd prizná takýto nárok, takýto príspevok, to samozrejme nie je možné zaručiť, ale pokiaľ teda tá matka preukáže, že nemá odkiaľ si zabezpečiť ten príjem a žije de facto len iba z materskej a nemá iný príjem, tak v takom prípade si viem predstaviť, že takýto príspevok by súd mohol priznať. Logicky tento príspevok alebo nárok na tento príspevok, pokiaľ by bol priznaný, zaniká momentom uzavretia nového manželstva, lebo v takom prípade potom má prednosť vlastne to výživné medzi manželmi. Takže v takom prípade zanikne ten príspevok. Dokonca v situácii, kedy napríklad tomu rozvedenému manželovi, či už manželka alebo manželovi pomáhajú rodičia, napríklad sa odsťahuje k rodičom, alebo rodičia mu nejako pomáhajú nejakými darmi, alebo mu platia nejaké výdavky, tak dokonca ani v takom prípade sa nemôže ten povinný manžel braniť tým, že veď rodičia mu platia, rodičia majú voči nemu výživné a rodičia ho vyživujú. Nie, toto nie je dokonca podľa judikatúry dôvod na to, aby nebol priznaný tento príspevok. Takže aj keď občasne rodičia pomôžu, prípadne napríklad ten rodič býva u rodičov, čo som aj ja mal akože skúsenosť napríklad s tým, že klientka takto sa starala o maloleté dieťa, ktoré nemalo ani 1 rok a tiež bývala u rodičov, tak v takom prípade si viem predstaviť, že by súd mohol priznať takýto príspevok. Čiže toto je vlastne príspevok pre rozvedeného manžela, čiže tam je potrebné, splniť podmienku, že nie je schopný sám sa živiť maximálne 5 rokov s výnimkou, pokiaľ sú dané nejaké objektívne dôvody, kedy teda nie je schopný sám sa živiť, napríklad má zdravotné ťažkosti, prípadne sa stará o dieťa so zdravotnými ťažkosťami, tak tedy si podľa zákona môže nárokovať tento príspevok. Najskôr odporúčam teda pokúsiť sa dohodou o tento príspevok a potom vlastne pokiaľ sa dohoda nedosiahne, tak podať na súd návrh. Posledný typ výživného sa nazýva tiež príspevok. Tento príspevok je vlastne príspevkom nevydatej matke a to je príspevok na jej výživu a rovnako na úhradu nákladov spojených s tehotenstvom a pôrodom. Upravuje ho paragraf 74 odsek 1 a 2 s tým, že pokiaľ by ste náhodou uvažovali o takomto príspevku, tak odporúčam si ho veľmi dobre prečítať, pretože sú tam také nebadateľné rozdiely, kde musíme rozlišovať vlastne dve situácie. Prvá je, keď máme určeného otca, čiže je jasné, že kto je otec. Samozrejme, tento príspevok môže žiadať len matka, s tým, že tá matka vlastne môže žiadať tento príspevok od otca a môže žiadať vlastne príspevok na úhradu svojich nákladov, na svoju výživu a zároveň na úhradu nákladov, ktoré sa týkajú tehotenstva a pôrodu. To je vlastne ten odsek 1, ten 74 odsek 1. 74 odsek 2 už ale hovorí o tom, že tá matka dokonca môže vopred žiadať určitú sumu, čiže pozor, to nie je opakovaný príspevok, ale sumu, ktorú by mohla žiadať od domnelého otca, čiže otca, ktorého otcovstvo, alebo teda muža, ktorého otcovstvo je pravdepodobne, tak od neho môže žiadať vopred určiť sumu, a to jednak na svoju výživu, na výživu dieťaťa, čiže to je rozdiel oproti tomu odseku 1, a plus teda na úhradu nákladov, ktoré sú spojené vlastne s tehotenstvom a pôrodom. Čiže tam si treba dávať veľký pozor na to, akým spôsobom to bude žiadané, teda od koho sa to má žiadať. Ak by sa stala situácia, že by to matka žiadala od otca, ktorého otcovstvo je pravdepodobné, a potom by sa zistilo, že ten otec nie je otcom, alebo teda ten muž nie je otcom a otcom je niekto iný, tak potom zákon o rodine pamätá aj na to a v takom prípade môže vlastne ten, kto plnil za iného, žiadať vlastne vrátiť tie platby vlastne od toho, za koho plnil. Hej? Čiže tam takýmto spôsobom sa to dá žiadať. Dokonca si pamätám, ak si dobre pamätám, som čítal rozhodnutie, že pokiaľ nevie ten, kto plnil za iného, nevie určiť vlastne tú osobu otca napríklad, za ktorého zaplatil to výživné. Predstavme si situáciu, že máme domnelého otca, on platí výživné, zaprie sa otcovstvo a žiadne otcovstvo nebude určené. A tak v takom prípade si pamätám, že som čítal rozhodnutie alebo teda názor, ktorý hovoril, že v takomto prípade teoreticky je možné žiadať tú náhradu aj od tej matky. Či by to prešlo na súde aj v súčasnosti, aký by bol na to právny názor, samozrejme to sa predvídať nedá, ale existuje aj takýto názor. Aby som to teda zhrnul, pretože video sa blíži teda ku koncu, alebo toto vysielanie, máme teda druhy výživného, okrem teda výživného rodičov voči deťom, máme výživné opačné, teda deti voči rodičom, potom výživné medzi
ostatnými príbuznými, teda potomkami a predkami, kde potomkovia majú prednosť a potom teda pokiaľ nie je potomkov, tak nastupujú predkovia. Ďalej je to výživné medzi manželmi, potom je to príspevok rozvodenému manželovi a potom je to príspevok nevydatej matke na úhradu jej nákladov a nákladov spojených s tehotenstvom a pôrodom. Pokiaľ by ste uvažovali nad uplatňovaním akéhokoľvek z týchto nárokov, odporúčam naozaj si pozrieť v zákone, lebo kým pri výživnom na deti nie sú až také prísne podmienky, pri tých ostatných sa už často pohybujeme v určitých lehotách. Dokonca sa bavíme o premlčaní pri tom príspevku nevydatej matke, pri výživnom rozvodenému manželovi máme lehotu 5 rokov, takisto pri príspevku nevydatej matke máme tiež lehotu 2 roky, čiže tam vždy si treba pozrieť lehotu, aby náhodou ste niečo nepremeškali, prípadne aby ste to uplatnili správne. No a v tomto momente mi neostáva nič iné, len vám poďakovať za pozornosť. Vidím, že tam je komentár, ďakujem veľmi pekne za prednášku, ja ďakujem veľmi pekne za komentár. Pokiaľ máte akékoľvek pripomienky, postrehy, podnety, pokojne mi napíšte komentár alebo správu, či už negatívne, pozitívne, a dajte mi kľudne nejakú spätnú väzbu. Pokiaľ máte nejaké námety na to, akú tému by ste chceli rozobrať alebo začať rozoberať na budúce, pokojne mi napíšte. Ja mám nejakú predstavu, verím, že sa vám teda budú páčiť aj ďalšie živé vysielania a v tomto momente vám prajem pekný večer. Dovidenia.